Dušan Kuzma sa narodil 17. marca 1927 v obci Mestečko v okrese Púchov. Študoval na fakulte architektúry Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave pod vedením architektov Eugena Kramára, Vladimíra Karfíka a Emila Beluša, u ktorého ďalšie 2 roky pôsobil ako asistent. Dušan Kuzma patrí medzi najvýznamnejších slovenských architektov druhej polovice 20. storočia. V rokoch 1954 až 1960 pracoval v štátnej správe ako vedúci odboru architektúry a výstavby a následne sa stal vedúci katedry architektúry na VŠVU v Bratislave, ktorú aj sám založil. Výskumný ústav Zvárašský na Račianskej ulici patrí medzi výrazné historické stavby a architektonické diela Bratislavy. Budova je charakteristická čistými líniami, veľkými presklenými plochami a premyslenou organizáciou vnútorných priestorov s dôrazom na technické riešenia. Pamätník SMP v Banskej Bystrici sa rodil ako návrh do súťaže, ktorá sa uskutočnila v roku 1959. Architekt sa v ňom priklonil k typickej forme tej doby, avšak jeho naturelu bolo bližšie skulpturálne poňatie a preto sa pri koncipovaní definitívnej podoby diela spojil s mladým sochárom Jozefom Jankovičom. Tak vznikol objekt založený na pôsobení holého betónu, z ktorého sú sformované 2 škrupinové segmenty ležiace na horizontálnej podnoži, medzi ktorými vyniká Jankovičova sugestívna plastika Obete varujú. Na námestí SMP v Bratislave bol v roku 1974 odhalený monumentálny pamätník národnej udalosti, ktorý tvoria bronzové plastiky od akademického sochára Jána Kulicha. Architekt Dušan Kuzma dotvoril priestor, rozmiestnenie telies a žulovú stenu nesúcu verše Jána Kostru. Nová budova Matice Slovenskej v Martine, dnes sídlo Slovenskej národnej knižnice, bola postavená nad mestom v podobe výškového bloku, ktorý stojí na výraznej horizontálnej podnoži. Aj v tejto Kuzmovej architektonickej koncepcii vidieť spojenie kubických tvarov 60. rokov s architektovou záľubou v sochárskych formách, ktorá sa prejavila v štruktúrálnom tvarovaní betónových prvkov na priečeliach výškovej časti. Zaujímavosťou stavby je jej výrazný reliéf od Vincenta a Petra Hložníkovcov na vstupnom priečelí. Dušan Kuzma zomrel 17. júna 2008 vo veku 81 rokov.